vítam vás pri mojom ďalšom videoblogu. Dnes si spolu spravíme príjemný, chutný a hlavne jednoduchý koláč s prosívkou s čerešňami. Takže poďme na to. Miešame si na začiatok zmeknuté maslo a cukor. Mám robotový a my si zatiaľ môžeme pripraviť posypku. Takže na posypku som si zmiešala maslo, hrubú múku, práškový cukor a trochu škorice a teraz už vypražujem rukami. Keď mám zapracované už aj tretie vajíčko, tak si pridám postupne zmes múky, prášku do pečiva, štipky soli a trochu postruhané citrónové kôry. Postrieme cesto, môžem pridať po lyžičkách a nakoniec budeme ešte pridávať mlieko. Takže na začiatok ešte si teda premiešam múku poriadne, aby som si aj premiešala prášku do pečiva. Pridám polovicu kúčika mlieka, respektíve v tomto prípade je to 50 ml. Usypiam všetko múku. A nakoniec pridávam mlieko a nechám robota, aby cesto riadne premiešal. Thank you.
zložíme čerešne. Ja mám kompotované ešte, lebo sa chcem zbaviť starých zásob. Pokladené, môžem ich trošku pritlačiť, aby pri pečení nevybehli príliš von. Tak dám možno postup, ktorú sme si vyrobili na začiatku pri výrobe cesta. A teraz ho pri 170 stupňoch nechám piec plus minus pol hodinku, budem kontrolovať. To bolo krásne, nádherne voní. Koláč som nakoniec piekla prozaických 43 minút. Takže ja dúfam, že si koláčik takisto vyskúšate, dajte mi určite vedieť, ako dopadol. No a teda vidíme sa na budúce. Chcete dozvedieť, že na blogu je nové video, alebo na mojom kanáli YouTube je nové video, stačí, keď si to pod videom, zakliknite aktívny odber a príde vám info priamo na mail, že teda nové video je vonku, prípadne ma sledujte na Facebooku a tam už budete mať najčerstvejšie info, čo sa deje v mojej kuchyni. Ďakujem, že ste ma sledovali a vidíme sa na budúce. Ahojte!